hej? A teraz, čo je problém? Keď máš pištol, tak v podstate môžeš urobiť toto a pozrie sa. So zbraňou nemôžeš urobiť toto. Musíš urobiť takéto kroky a takto sa pozrieť, hej? Aby si vždycky, kde pozeráš, tam zbraň musíš, to znamená toto tu, hej? Aby si pokryl tento priestor. Keď pozrieš, vystrelím 3 rány, či tam je alebo nie je nikto, vždycky tam vystrelím. A keď som si istý, že tam nikto nie je, tak to prevegujem takýmto oblúkom. Ako si istý, že tam nikto nie je? Tebe je to jedno, chápeš to, že vždycky strieľaš. Len ty sa môžeš tým prezradiť, že strieľaš. No ale chápeš, keď je tam cieľ a vieš, že toto bránia, tak ty určite vieš, že tam vždycky niekto príde. A ako riešiš, keď je ako tu, že ideš zo slnka do tmy a nevidíš tam za Boha nič? Vysvetlím si, hej? Takže prvá vec je, že urobíš takýto oblúk. To znamená, nie si pritlačený na stene, si mimo, urobíš toto, hej, len tento Ale takže sa odtiahnúť od steny. odtiahnuť sa od steny, aby si mohol zbrať na miest. No. Minimálne. A teraz urobíš takto oblúk, samozrejme môžeš strieľať a prídeš sem. Hej. No dostal ma z toho okna. No dobre, ale tak okno bere niekto, teraz hovorím, ako sa dostaneš do. No ale ten oný tam bol, Zase tu ten je strom. a tuto rieši. Mal akože tu, Ideš, sa dosť takto prezradil. sa Ticho, Počkaj. Nechaj ho. No, dobre, hovor, nevážne. sme dvaja, traja, 4 a 5. Dobre, on si berie Nie som okno, sám, hej. áno, presne. Poďme za tebou, poď povedz go ako. Len stačí, keď my dvaja pôjdeme. Hej, takže ja idem a cieľom je nikdy nestať v dverách, vždycky prvému rýchlo. To znamená, že ja idem takto, vystrelím tu dverami a idem sem